Potrebujete vymeniť drevené parkety. V oblasti drevených podláh a drevených parkiet máme dlhoročné skúsenosti. Náš tím profesionálov je pripravený pretvoriť vaše predstavy do reality. Ak hľadáte špecialistov na drevené podlahy a parkety, práve ste ich našli. Či už ide o montáž alebo úpravu a údržbu drevených podláh pre byty, domy, spoločenské miestnosti, priemyselné objekty, ako aj pre športoviská a pre športové objekty. V našej ponuke nájdete klasické parkety, ako aj lamelové parkety či špeciálne drevené parkety na podlahové kúrenie, ktoré využívajú moderné technológie a vyžadujú špecifickú montáž. Našu prácu charakterizuje kvalita, profesionalita a vždy individuálny prístup ku každému zákazníkovi. O kvalite našich prác a realizácií svedčia aj pozitívne hodnotenia a recenzie od našich predošlých klientov, ako aj široké portfólio realizovaných prác. Náš pracovný tím Trade Interior tvoria skúsení majstri s odbornými skúsenosťami. Drevu a realizácii drevených podláh dobre rozumieme. Vďaka kvalite materiálov, ktoré používame, vás parkety nezradia ani po dlhých rokoch užívania. Neváhajte. Obráťte sa na nás a presvedčte sa o vynikajúcej kvalite našich služieb, alebo si jednoducho pozrite náš web, kde nájdete naše posledné realizácie a všetky potrebné informácie.